Spáchal som delikt v Trnave. Stalo sa to aj vám? Dna 26. apríla ma polícia prichytila ako neplatiaceho vodiča. Všetko zdokumentovala a správne mi poslala pokutu. Samozrejme sa mi to nepáčilo, lebo v tom čase som za parkovanie platil. Ale nezadal som správne číslo auta. Tento deň som išiel do mesta modrým, ale zaplatil som za strieborné. Poviete si, normálna vec. Ukážem vám príklad, ako sa táto vec stala. Myslel som si, že chyba je vo mne, ale ako uvidíte, nie je. Návod bude trošku naopak, ale pochopíte. Ako prvé, vždy, keď otvorím aplikáciu, si zmením ešpezetku auta, s ktorým idem páchať tento delikt. V tejto ukážke idem parkovať so strieborným autom. Tak ešpezetku mám zadanú a ešte si dohľadám presnú zónu, kde parkujem, lebo v Trnave môže byť aj viacero rozdielnych parkovacích zón na jednej ulici. V tejto ukážke zaznačujem zónu H a hneď prechádzam prakticky na parkovací lístok. A práve v tomto momente som spáchal ten delikt, lebo mne aplikácia prepísala auto, ktoré tam bolo pôvodné, čo si každý hneď nevšimne. Môj zámer bol mestu zaplatiť, čo je aj preukázateľné. Zhodou náhod druhý deň opakujem tento delikt znova. Tu môžete vidieť, že v rovnakom čase platím dvakrát. Opäť parkujem modrým autom, ale zapísalo mi strieborné. Vďaka prichádzajúcej hliadke si urobím kontrolu a zistujem, že zase mám špatnú ešpezetku. Okamžite v aplikácii hľadám možnosť opravy ešpezet neexistuje. Ďalší krok, okamžite píšem na data mesta, čo sa mi stalo, že som zadal špatnú značku. Priamo odpovedám na e-mail, ktorý mi prišiel a snažím sa o nápravu. Tu mi píšu, že chyba je na mojej strane, ale nie. Číslo do formulára som dal správne. Platiteľ úhrady je povinný pri realizácii úhrady uviesť do parkovacieho systému správne a pravdivé údaje o vozidle, evidenčné číslo vozidla, ďalej len EČV, mieste parkovania, doby parkovania a ďalšie relevantné údaje v zmysle príslušných pokynov v závislosti od spôsobu úhrady. Z uvedeného vyplýva, že pri chybne uvedenom EČV nie je možná oprava ani refundácia platby. Do budúcna vám odporúčame riadne si skontrolovať zadané údaje, aby ste predišli rovnakej situácii. Táto malá chyba spôsobuje, že som spáchal delikt. Stalo sa to aj niekomu z vás? Mesto som na to upozornil asi takýmto mailom. Môj podnet je, aby ste zaradili možnú úpravu, lebo myslím si, že nie som prvý, ktorému sa to stalo, ak sa k samotnému parkovaciemu lístku viem dostať v aplikácii. Bolo by dobre nastaviť možnosť upraviť, lebo veľa ľudí jazdí s rôznymi autami a pri zadávaní som mal správnu ešpezetku. No keď som si preklikol cez mapu na kontrolu, zónu, v ktorej parkujem, aby som to vedel presne určiť, skočilo mi naspäť auto, ktoré som platil predtým. Je to taká neštandardná systémová chyba a budem rád, pokiaľ mi poviete. Premýšľame nad tým, aby sa takéto riešenie dalo opraviť. Ďakujem, s pozdravom, Jaro. Takto mnohí návštevníci Trnavy môžu prísť k pokute a chcem vedieť, či sa tu stalo niekomu niečo podobné a či si tento prípad nasimulovali. Váš podnet evidujeme a aktuálne pracujeme na celkovom vylepšení systému data mesta. Váš návrh preto radi posunieme na posúdenie, prípadne na následné zapracovanie kompetentným osobám a externému dodávateľovi systému data mesta. Všetkých domácich a návštevníkov nášho krásneho mesta chcem upozorniť, že táto aplikácia môže mať ešte aj iné chyby. A tu je jeden z ďalších príkladov. Napríklad chcete zaparkovať blízko železničnej stanice a naplánovať si, že o 8 ráno do 12 tam bude vaše auto stáť. Pokiaľ si nájdete vaše auto na mape, zase sa dostanete k tomu istému problému a nejde to nadstaviť. Ak to zadávate zobrazeným príkladom. V mojom prípade o 6:30 ráno nejde nadstaviť, aby som si predĺžil parkovanie trebárs do 12. Tento formulár má skrátka chyby a preto prosím mesto, aby to opravilo, lebo aj návštevníci nášho mesta môžu mať nechuť toto krásne mesto navštíviť.